aby tento chlap zgegol, hej? Ináč by som ho chytil a zavesil. Kto je pán? Svinka jedna. No čo? Tu som. Čo? To čo spravil? Ajajaj, to svetlo už bolo nejako veľmi blízko. Neviem ako to robí, fakt neviem ako to robí ten vrah tam. Nice! Nice. Neviem ako to spravil, ale je to nice. Čo? To čo som dal? Ideš. Tak, ten dostal na tom koni strašne. Je to tam, proste. Vyštaj pán.